Je čas na zmenu. Po dlhom čase som späť! Áno, mesiac som bol neaktívny. No, trošku sa mi to vymklo spod kontroly, ale o tom potom. Čaute, moje meno je Daniel a vítam vás na mojom ďalšom videjku. Dnes som sa rozhodol, že si dám dole braids alebo copíky. Veľa z vás mi vravelo, že mi to pristane. Ďakujem za komplimenty, ale už je čas to dať dole a po mesiaci si aj umyť hlavu. Boh vie, čo tam už rastie. Takže už sme v kúpeľni. Z ďalších dôvodov, prečo to idem dať dole, je, že to aj celkom odrastá. Už stále to vyzerá dobre, ale už to má mesiac, ako som povedal, a je to na čase dať dole. Takže mám tu olejček, nech to je jak po masle. Potom tu mám tento hrebeň s veľkou ihlou, tak som si to pýtal v obchode. Avičko, prosím, môžem sa spýtať, máte tu taký hrebeň s takou veľkou ihlou ako keby? Myslím si, že môžeme začať. Aby ste nezaspali pri tom, ako si to budem rozpletať, tak využijem môj voiceover a porozprávam o tom, čo som celý ten mesiac neaktivity, doslova neaktivity, robil alebo nerobil. Voiceover, ideš. Jo, raz, dva, čauko, ja som Danko. Takže nanesieme olejček na ruky. Hej, toto nemá byť tutoriál, rozprávaj, čo som celý ten mesiac robil. Dík. Si chcel povedať skorej, že čo si nerobil, tak? No o tom porozprávam veľmi rád. Začnem od úplného začiatku, kedy si vydal záverečné video z tvojej výzvy. Inak doteraz si nevydal video s detailnými štatistikami, ale to nevadí. Hádam to raz vydáš. Záverečné video vyšlo s týždňovým omeškaním. Našťastie, deadline si mal iba ty v hlave. Bol to 3. marec, ak sa nemýlim, a video vyšlo 10. marca. Pritom ďalšiu výzvu si mal pripravenú na 7. marca. A tu to začalo. Dostal si sa do pomykova. Nevedel si čo ďalej a tak si začal rozmýšľať, premýšľať, vymýšľať, až nakoniec prišlo to. Rýchlo si chcel pripraviť ďalšie video a bezhlavo skočiť do ďalšieho projektu. Ako to ty ľúbiš robiť so všetkým. No, potom sa svetu div, do týždňa vyhoríš. Ako si tak rozmýšľal, premýšľal, vymýšľal, ani si sa nenazdal a už bola polka marca preč. A ty si ešte ani v robote nebol, žiadne video nevydal a tu to začalo. Pohltila ťa prokrastinácia. Prokrastinácia je tendencia oddelovať si plnenie úloh, ktoré je potrebné vykonať často v prospech vykonávania iných činností, ktoré sú často menej dôležité. Je to akýsi odklad práce, ktorá sa zdá byť naliehavá alebo dôležitá. Ľudia sa môžu uchýliť k prokrastinácii z rôznych dôvodov, ako je strach z neúspechu, nedostatok motivácie, nedostatok sebadisciplíny, či dokonca perfekcionizmus. Aj keď sa môže zdať, že prokrastinácia prináša krátkodobé potešenie, napríklad vyhýbanie sa nepríjemným úlohám, dlhodobé dôsledky môžu byť škodlivé, pretože úlohy sa hromadia a stres sa zvyšuje. Ovládanie prokrastinácie zahŕňa pochopenie príčin tohto správania a vytvorenie stratégií, ako sa mu vyhnúť alebo s ním pracovať. No a prišlo krátkodobé potešenie, ktoré sa časom premenilo na komfort. Rozmýšľal si čo ďalej, ako začať, aké video spraviť, ale nič si nespravil. Bol si v strese, ako sklbiť prácu s tvorbou. Začalo sa to len nabalovať. Rozmýšľal si, ako pokračovať vo vysoko nastavenej laťke, ktorú si sám nastavil. Po nejakom čase si sa odhodlal so sebou niečo spraviť. Ale prokrastinácia ťa pohltila znova a znova. Premýšľal si, ako videá spraviť čo najkvalitnejšie, ako mať najlepšie premakané scenáre, ale nejako ti to nešlo sklbiť s prácou, tak si len prokrastinoval a prokrastinoval. Až nakoniec si našiel toto video. A lot of people get analysis paralysis and they'll just sit there and they'll plan their first video for 3 months. And I'm any of you listening, if you, especially if you have 0 videos on your channel, your first video is not going to get views. Period. It's not. Your first 10 are not going to get views. I can very confidently say that. So stop sitting there and thinking for months and months on end and just get to work and start uploading. A v tom si uvedomil, že to je úplne jednoduché. A zrazu to prišlo. Premohol si sa, upratal si to v hlave a začal si z nuly. Hotovo. Prvý copík bola maturita, nevadí, naučil som sa a potom mi to už išlo bleskem fleskem. A tu je výsledok. Tak je čas na zmenu.
Do pič. Dostal čo? To som si spravil nejaký cool samurajský účes, ale toto je všetko len nie cool samurajský účes. Daj mi do komentu vedieť, či sa mi to podarilo alebo nie. Jaj, dať dole to bol veľký boj, čo vám poviem. Trvalo mi to aj s prestávkami necelé 2 hodinky. Ja sa rád mocem pri robote, čiže kým som našiel spôsob, jak sa to robí, ten prvý copík mi trval asi tak pol hodinu. To bolo strašné. Ale nevadí, už je to za mnou. Ak sleduješ toto video, tak pravdepodobne som vyhral boj nad prokrastináciou a konečne som niečo spravil. No, takže toľko k môjmu videu. Možno sa pýtate, čo ďalej. To som sa pýtal doteraz aj ja. Ale už mám pripravenú ďalšiu výzvu, nový projekt, názov nového projektu vám môžem prezradiť. O čo sa bude jednať, o tom spravím samostatné video. Názov je z 0 na 100 a tá výzva bude opäť 30-dňová, bude prebiehať na mojom TikToku a Instagrame, čiže to sleduj, tu, Dánsko, Instagram, TikTok a jaj. O čom bude tá výzva? Budem sa učiť skákať na švihadle. To môžem dať aj do toho projektu rovno z 0 na 100, lebo absolútne neviem skákať na švihadle. Čiže zistím, čo je možné sa naučiť za 30 dní a vy sa na to idete pozrieť so mnou. Čiže sleduj TikTok, Instagram, budem opäť postovať každý deň, čiže idem bomby zas a tiež spravím nejaké záverečné video ohľadom toho, nebojte sa, už to nebude sfilmované, keď mi nenapadne žiadny ďalší príbeh. Čiže to je vsio. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca a nezabudni dať like, odber a koment. A zdieľaj to. Čau. Au. To bolelo.